Ak sa pýtate, ako začať investovať do akcií, ste na správnom mieste. V tomto videu vás prevediem celým procesom krok za krokom, od otvorenia účtu po uskutočnenie vašej prvej investície. V popise nájdete aj odkaz na brokera, ktorého osobne používam. Ak sa zaregistrujete cez tento odkaz, získate prístup k bezplatnému demo účtu, aby ste si mohli precvičiť pred investovaním skutočných peňazí. Tak poďme na to. Prvá vec, ktorú budete potrebovať, je účet u makléra. Jeho vytvorenie je veľmi jednoduché. Stačí zadať svoj e-mail, nastaviť heslo, prijať podmienky a kliknúť na zelené tlačidlo. Potom budete priamo presmerovaní na obchodnú platformu. Na začatie obchodovania s reálnymi peniazmi budete musieť overiť svoj účet. Každý maklér musí potvrdiť vašu totožnosť z bezpečnostných dôvodov. Ak ste v demo režime, neuvidíte tlačidlo na overenie. Ak však máte skutočný účet, stačí kliknúť na oranžové tlačidlo Overiť identitu v ľavom dolnom rohu. Overenie je jednoduché. Budete musieť nahrať fotografiu svojho občianskeho preukazu alebo vodičského preukazu a potvrdiť svoju adresu niečím ako výpis z bankového účtu alebo účet za služby. Väčšinou je to hotové do niekoľkých hodín. Ako náhle je váš účet overený, môžete voľne prepínať medzi demo a režimom skutočných obchodov. Rýchlo vám ukážem, ako platforma funguje. Na hlavnej obrazovke môžete preskúmať trendové investície, vidieť, čo robia ostatní obchodníci a prehliadať všetky dostupné trhy. Forex, indexy, komodity, kryptomeny, akcie a ETF. Srdcom platformy sú grafy. Môžete otvoriť graf akéhokoľvek aktíva, pridávať indikátory, kresliť trendové čiary a meniť časové rámce na správnu technickú analýzu. Teraz sa pozrieme na to, ako skutočne kúpiť akcie na demo účte. Z ľavého panelu vyberte akcie. Tu uvidíte ako tradičné akcie, tak CFD. Rozdiel je jednoduchý. Pri klasických akciách zarobíte len vtedy, ak cena stúpne. Pri CFD môžete získať zisk aj v prípade, že cena klesne. Vyberte si akciu, ktorá vás zaujíma, kliknite pravým tlačidlom myši a vyberte Nová objednávka. Tým sa otvorí okno objednávky, kde môžete nastaviť veľkosť obchodu, zvoliť úrovne Take Profit a Stop Loss a skontrolovať svoj margin. Ak kliknete na Kúpiť, zarobíte, ak cena stúpne. Ak zvolíte Predať, získate zisk, ak cena klesne, ale pamätajte, že táto možnosť je dostupná iba pri CFD, nie pri klasických akciách. Všetko, čo sme doteraz urobili, je na demo účte. Ak chcete prejsť na skutočné peniaze, budete musieť vykonať vklad. V pravom hornom rohu prepnite na svoj skutočný účet. Potom v ľavom dolnom rohu kliknite na Vložiť prostriedky. Môžete vložiť pomocou karty, bankového prevodu alebo miestnych spôsobov v závislosti od vašej krajiny. Zadajte svoje údaje, potvrďte a je to, vaše peniaze sa zvyčajne objavia do niekoľkých minút. Dúfam, že vám tento sprievodca bol užitočný. Ak máte akékoľvek otázky, zanechajte ich v komentároch. Vždy sa snažím odpovedať. Nezabudnite skontrolovať odkaz v popise na vytvorenie svojho bezplatného demo účtu. Ak vám toto video bolo užitočné, kliknite na tlačidlo Páči sa mi a odoberajte kanál pre viac tutoriálov. Ďakujeme za sledovanie a veľa šťastia pri investovaní.